videa, tak ako som ohlasoval na mojej stránke, že chystám pre vás niečo špeciálne. Áno, je to tu. Rozhodol som sa pre vás natočiť tréningové video, kde si spoločne všetci zamakáme. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznáte, volám sa Jakub Javorka a pôsobím ako tréner vo fitness centre FitUp Žilina. Dnes ti ukážem high intensity interval training, skratke HIIT. Je to vysoko efektívny tréning zameraný na celé telo. Výhodou tohto tréningu je, že dokážeš spáliť oveľa viac kalórií ako pri klasickom bežnom tréningu so strednou intenzitou. Jedna séria tohto tréningu pozostáva z 5 cvikov v časovom intervale 30 sekúnd, ktoré sú určené na výbušnosť, vytrvalosť a silu. Prestávky medzi jednotlivými sériami sú 1 minúta a náročnosť tohto tréningu si volíš ty sám. Čiže ak si začiatočník, určite ti doporučím 3 série. Ak si pokročilý 5 sérií a ak si expert, tak 7 sérií. Dosť bolo zbytočných kecov, poďme spoločne makať. Priatelia, dúfam, že sa vám tento tréning páčil. Verím, že ste si rovnako zamakali dobre ako ja. Ak máte záujem o ďalšie takéto podobné videá, podporte toto video lajkom, komentom, zdieľaním a vidíme sa na budúce. Čau!